Príbeh prvého slovenského juniorského svetového finále v behu na 100 metrov sa v Nairobi začal naozaj podivne. Trenérka Katarína Adlerová aj s Viktoriou Forster vyrazili plným autobusom od hotela smerom štadiónu Kasarany. Avšak po hodnej chvíli sa autobus dostal do kolízie a musel sa vrátiť k hotelu, kde presadali do nového. Inak 30 minút po nich sa v podobnom úmysle vydala aj ďalšia časť našej výpravy. Tej pre zmenu autobus skončil prevádzku priamo v hustej neorganizovanej doprave. Polícia vytvorila okolo autobusu prstenec a po niekoľkých minútach prišiel nový bus, aby všetci presadli. Bol to ale jediný okamih, kedy aspoň na chvíľu pasažieri tohto vozidla opustili neúprosnú bublinu a ocitli sa na ulici. A ďalšia rana pre plánovanie sa objavila onedlho. Mračná nad Nairobi spustili mohutný dážď a preteky boli prerušené. A dosť dlho trvalo, kým organizátori prezradili, kedy sa finále stovky vlastne pobeží. Medzi tým tímlíder Martin Iléš a tréner chodkýne Jožko Pavelka zháňali po iných stanoch masážny stôl pre Viktóriu. Práve o neho prišla reprezentácia Bahám. Nový časový rozpis sa neustále menil, avšak napokon predsa o 18.10 kenského času sa do krajného bloku číslo 2 postavila slovenská reprezentantka Viktória Forster. Tu sa náš komentár končí, krásny scenár už písala samotná atletka. Keď sa to rozpovedal,